No, takže ako sme chceli spraviť taký nejaký pokus ešte, malo to byť, že film o filme alebo nejaký dokument. Neviem, ja som prišiel s nápadom a potom už všetko ostatné bolo na tých ľuďoch, ktorých ste videli vo filme a ešte aj na tých, ktorých ste tam nevideli. Čo je podstatné, že vás chcem všetkých pozvať na ten august, na Mafiu. Záleží to na vás, aké to bude, lebo film môže byť dobrý, môže to byť sranda, my sme si kopu srandy užili, si myslím, ale bolo to aj makačka, teda hladný som poriadne. A bude to na vás, teda tá hra, či sa zapojíte a či budete hrať. No a ostatných budete počuť, čo oni na to a jak sa im to páčilo. Teším sa na vás. Takže v tejto chvíli sa určite na mňa pozerá celá mládež a ja som z toho úplne hotový, lebo takéto niečo sa mi ešte naozaj nestalo. Takže pozdravujem celú mládež. No a čo k filmu povedať? Hádam, že počas toho celého dlhého natáčania sme sa veľmi zblížili. Vznikli tu naozaj nové a nové super priateľstvá. Môžem povedať, že hlavne s týmito ľuďmi tu bola super sranda. Aj keď niektorí z nich... Čau Peťo. Aj keď niektorí z nich vám občas lezú na nervy, ale potom zistíte, že bez nich by to proste nešlo. Takže ste radi, že sú tu. Čo povedať, čo sa mi nepáčilo? No, nepáčilo sa mi to, že náš herec, Mišo, tu všetko skoro, čo mohol, tu pokazil. Od tohto telefónu, ja vám ukážem. Toto pokazil, toto nefunguje. A už to zase funguje. A čo sa mi páčilo najviac, tak to bol asi ten Sacherový rez. Tak vám ďakujem. Tak ja som išla iba okolo, ja vôbec s týmto nemám nič spoločné. Ja som terorista. Už idem. Tak, chcel by som pozdraviť všetkých bandy párov. Najprv. A som sa musel veľmi vcítiť do tejto role, do tejto úlohy. Ja ako hlavný šéf, nebesoj šéf, ja som šéf, ale zapijem. To som nemal povedať. A sa mi to páčilo, bola to sranda a tak ďalej. Áno, a bola sranda. A čo? A odišlo mi vybračné kvôli tomu zvonenie. Tak, ja by som chcel poďakovať, teda bolo to takým prekvapením, teda vlastne nie, ale v podstate ja som to neočakával, teda vlastne som to očakával, lebo v podstate som bol najlepší, samozrejme. V tomto filme som hral takú úžasnú rolu, som hral krstného otca. Je to pre mňa veľká česť, že ma režisér obsadil, ale vlastne nemal moc na výber, lebo nikto lepší nebol ako ja, takže to je pochopiteľné. No a týmto by som chcel poďakovať samozrejme jemu, celému produkčnému tímu a áno, aj kretinárke by som chcel poďakovať samozrejme. A teším sa na ďalšie takéto podobné role, ktoré budú takto fascinovať, ktoré sú tak zo života, hlavne z môjho teda, no. Ďakujem. Takže k tomu chcem povedať iba 3 slova. Bolo to super. Tak tento film bol pre mňa dosť prelomový, pretože som prvýkrát naživo zabil človeka. Asi na tento film nikdy nezabudnem a táto moja hračka mi bude navždy priateľom. Ďakujem. Úplne brutálne. Ale prečo nahľadaš? To seriózne veci musia byť. Dobre. A ty nebudeš hrať z toho ani Takže ja ticho tam vzadu. Ako fakt taká tá robota, tak som sa cítil, ako tak vzneš. Ja by som chcel tak ako z takého pohľadu kameramana povedať za seba, že bolo to fakt také coolové, také dobre, dosť dobre, tak najmä po tom meste, čo sme behali, ľudia pozerali a dristy. Proste dobre. Ďakujem.